Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Zvolenský zámok dal postaviť na kopci nad riečkou Slatinou v samej blízkosti mesta Zvolena kráľ Ľudovít v rokoch 1370 až 1380. Gotický zámok postavili podľa talianských vzorov. Štvorkrídla poschodová budova uzavierala vnútorný dvor. Pôvodne nemal opevnenie, Určitá bezpečnosť sa dosahovala tým, že prízemie nemalo na vonkajšiu stranu okná. Na poschodí však boli dvojdielne aj trojdielne okná. V polovici 15. storočia sídlil na hrade Ján Iskra z Brandýsa ako ochranca práv nedospelého kráľa Ladislava Pohrobka. Zámok dal obkolesiť násypmi a priekopou, ktorú naplňala voda zo slatiny. Ponad priekopu bol z časti pevný, z časti zdvíhací most. Zámok dostali neskôr Turzovci. Za Jána Turzu postavili okolo zámku kamenné hradby, spevnené na štyroch nárožiach okrúhlými baštami a štvorbokou vstupnou vežou. Keď sa Turci začali tlačiť k banským mestám, majiteľia zvýšili hradby. Poklady z volenskej kastelánky Ej, veru zlé, to boli časy, keď si Turek u ako na svojom bačoval. Keby na svojom, svoje si každý chráni. Na našom si však povedal, z cudzieho krv netečie a veru tiekla. Naša krv i naše slzy. Ešte nikdy ich slovenská zem nevypíla toľko, ako v tých nešťastných rokoch. Turci rabovali, pálili, do otroctva odvliekali, zabíjali. Všetko sa ich bálo. Keď sa jedného dňa vo objavil rýchly posol a zvestoval, že Turek už obľahol Filakovo a chystá sa na Lučenec, Zvolenská mestská rada sa rozhodla zosilniť hradné opevnenia a prikúpiť aspoň jedno, dve delá a niekoľko pušiek. Aby bolo z čoho, odhlasovala hneď aj osobitnú protitureckú daň. Bohatým obchodníkom, remeselníkom a furmanom ju vyrúbili v peniazoch, chudoba ju splácala robotov. Richtár a dvaja prísažní, traja najváženejší mešťania, prísne dbali, aby sa drevená truhlica obytá širokými železnými pásmi, čo najskôr naplnila florénmi a dukátmi. Iní členovia Mestskej rady dozerali na práce na múroch a na baštách. V tých časoch bol na Zvolenskom rade kastelánom človek, ktorý tam rozkazoval len podľa mena. Skutočným veliteľom bola jeho žena, dcéra neveľmi bohatého kremnického obchodníka. Odjak živa túžila byť najprvšou a najbohatšou paňou v stolici. Keď sa napokon jej muž stal kastelánom, patrila medzi najpoprednejšie ženy, no najbohatšou ešte stále nebola. A to ju mrzelo ako jedovatý podkožný vred. Vše sa vadila s mužom, že nevie predávať svoju moc ani svoju ochrannú ruku podávať tak, aby sa do nej sypali zlaté dukáty. Všetci čerti ju brali, keď sa niekoho zastal a nedostal za to odmenu, čo by bola očividne potešila ruky i srdce. Na veľa, veľa výčitiek, keď už chcel mať pokoj v dome, v každom väčšom spore sa najprv s ňou poradil a potom zasiahol tak, ako radila. A ona sa rozhodla podľa toho, skade viacej kvaplo. Aj keď sa jej už potom častejšie dukáty zablišťali na dlani, trvalej spokojnosti v srdci nemala. Ustavične sa jej to málilo. A zrazu sa naskytla nečakaná a neslýchaná príležitosť. Zvolenčania zbierajú peniaze na delá a na pušky. No a delám a puškám sa najlepšie rozumie jej muž. Peniaze teda pôjdu cez jeho ruky. Celé noci nespala. Hlavu si lámala, ako prejsť s volenským mešťanom cez rozum a zhrabnúť na zbierané peniaze. Zhrabnúť a pritom mať istotu, že im ani len na úm nezíde upodozrievať ju. Muž s tým nesúhlasil, ale čo si mal počať, keď si už dávno predtým dal zviazať ruky a zapchať ústa. Bál sa, že mu raz pricapnú na čelo byľak neschopnosti, alebo aj zrady. Bál sa vojenskej hamby, ale za tie svety nevedel, ako sa vymaniť z diabolskej moci ženy dračice. Nelám si hlavu, zakrikla ho, keď začal o tom, čo bude, ako bude, keď jej prídu na fígle. Spolahni sa na mňa a všetko bude, ako sa patrí. A naozaj, v ten deň, keď Mestská rada oznámila, že už má pohromade peniaze na dve delá, že teda môžu vyslať poslov s plnomocnencov do Gemera, v ten deň už vedela, ako všetko zamotať a uhladiť, aby aj ovca bola celá, aj Black City. Vtedy už mala vo svojich osídlach jedného z mužových dôstojníkov, jedného z mladších mešťanov. Mužovi prikázala, aby tých dvoch navrhol ako splnomocnencov. Potom si ich po jednom, a tak, že navzájom o sebe nevedeli, pozvala k sebe a dôverne im pošepla. Milý môj! No, že si daj pozor na truhlicu s peniazmi. Počula som, že tvoj spoločník má dlhé prsty. Ľahko by si mohol dvojsť do nešťastia. Tvár sa tak, ako by si o ničom nevedel, ale truhlicu a kľúče nespúšťaj z očí. Poslovia, ktorí si predtým boli celkom ľahostajní od chvíle, čo prevzali zapečatenú truhlicu a kľúče, striehli na seba ako pes na mačku. Medzitým padlo filakovo. Z dola od Lučenca tiahol nazvolen rad vozov naložených drobnými deťmi a posledným majetkom všakovakých utečencov. Keď došli do mesta, pani Kastelánka sa sama unúvala medzi nich. Polutovala i povzbudila. Chudobnejším pripomínala Boha. Je milosrdný a dobrý, neopustí vás. Zámožnejším však dôverne pošepkala. Zvolenský hrad Turci nikdy nedobijú. Je to v ňom veľa vojska, veľa munície, je to i jediva na celé roky. Pravda, prichádzate trochu neskoro, ale hádam sa ešte dá niečo urobiť. Kto ju pochopil a začrel hlbšie do mešca, alebo cenný skvost vtisol do ruky, tomu dávala istotu, že hradné múry mu budú bezpečnou záštitou proti pohanom. Kto nemal čo dať, alebo sa nechcel obrať o posledné, ten mohol ísť ďalej na Kremnicu alebo na Bystricu a hore Hronom. Tak sa stalo, že pokým statoční ľudia vodne v noci pomáhali opevňovať hrad, pani Kastelánka hromadila poklady, o akých sa jej predtým ani len nesnívalo. Peňazí mala ako pliev a popritom plno masívnych zlatých náramkov, jemných náušníc, perál, zlatých prsteňov, zlatých reťazok s príveskami, diadémov, čeleniek predkávaných zlatom a striebrom, vykladaných drahými kameňmi. Bohatstvo sa jej zväčšovalo zo dňa na deň, ba priam z hodiny na hodinu podľa toho, ako sa Turek blížil. A ten veru nezaháľal. Smrtonosnou záplavou sa prevalil cez lúčenec. Besným príbojom udrel o múry divína a výgľaša. Čo noc to čoraz jasnejšie ožarovali nebo hrozitánske fakle horiacich dedín i samôt. Zvolečania pracujú bez oddychu nielen pri slnečnom svetle, ale aj pri mesiačiku a pri smolniciach, no všetky baštie ešte nie sú postavené. Ba chýbajú aj strielne na múroch. Keby však boli delá, keby bolo viacej diel, pod ich záštitou by do týždňa všetko dokončili. A tu sa vrátia furmani na prázdno. Keby len na prázdno, ale aj bez splnomocnencov meskej rady. Na miesto zbraní prinášajú len zväzť, že tí dvaja sa raz v hostinci z ničoho nič tak strašne pobili, že ani privolaný felčiar im neoddialil hodinku posledného dychu. Kto začal, nevedia. Ale volia, ktorý predsa len začal, lebo prišiel na to, že tam ten druhý vybral struhlice peniaze a naplnil ju bezcenými prieškami. Šťastie v nešťastí, že v krčme bolo plno ľudí, a to nielen obyčajných, ale aj zemanov, a tak bolo i veľa dôveryhodných svetkov. Na druhý deň všetci vypovedali pred hradným úradníkom i pred richtárom. Písmo o tom, potvrdené hradnou pečaťou muránskeho panstva, priniesli furmani so sebou. To ich zachránilo pred upodozrievaním i pred potupnou smrťou na Šibenici. Mestská rada sa vtedy strašne vylakala. Tureckí špehúni sa už opovažovali k samému mestu a tu namiesto túžobne čakanej pomoci zrada. Nevedela, nemohla vedieť, veď ani jej splnomocnenci netušili, že v truhlici im už neštrkocú zlaté dukáty. Ani v najživšom sne by sa im nebolo prisnilo, že ctihodná pani Kastelánka vošla v noci tajným vchodom do Svetlice, kde bola truhlica za dvojitými dverami pri ktorých stála dvojitá stráž. Keď Mestská rada v prítomnosti hradného kastelána naveky preklijala pamiatku nesvedomitých mestských dôverníkov, vbehol do radnice mestský špech a oznámil. Turčí. idú! Hneď sa rozvonili zvony na všetkých kostolných vežiach a z hradeb zavíjali poplašné signály polníc. Chudobní ľudia uchýtali batúšteky s najpotrebnejším a ta sa hôr. Keď však všere podvečera vnikol do mesta aj ťahavý zúfalý hlas pastierskej fujary trombity, zvestujúci, že stráže na okolitých vrchoch už na vlastné oči vidia turkov pohanov, opúšťali domy aj bohačí mešťania. Vedno s nimi chceli do hradu aj ľudia z dola od Lučenca. Všetci, ktorým dala pani Kastelánka istý prísľub, že tam nájdu útočište. Aké však bolo ich prekvapenie, keď sa im hradná brána takmer pred nosom pevne zatvorila a stráž im súcitne poradila. Nepostávajte tu, nestrácajte čas. Utekajte čo najrychlejšie do hôr, kým vás aj tam nenajdu, kým vám aj tá Turek cestu nezahatá. Čo mali robiť? Poslúchli. Jedni bedákali, druhí preklínali Turka i Kastelánku, tretí zaťali Peria a mlčali, no všetci rovnako náhlivo i zmetene utekali proti noci po cestách, necestách, na západ i na polnoc. Inšie im nezostávalo, lebo na záseky, čo porobili na cestách zvolenčania a okolití dedinčania, nebolo spoľahnutia, ak nestriehlo za nimi vojsko. Turci ich poľahky obišli, alebo aj celkom ich odpratali. A zvolenčania vojska nemali a nemali ani meské múry. Na hrad sa spoliehali. Turci teda mali takmer voľnú cestu. Keď pri mesačnom splne vnikli do mesta, jedna časť prienila, rúbala, pálila po meštianských domoch, druhá zautočila na hrad. Najprv podpálili chalupu blízko neho, potom v žiare ich plameňov namierili naň všetky svoje delá. Sprvo tí bolo na hradbách obrancov ako mravcov, hlava pri hlave, kde tu si aj zavadzali. Jedni napínali ťažké starovcovské luky, druhí mali pripravené kopie, tretí stáli rozkročení nad hranatými kameniskami, štvrtí pod chvíľou pozerali na vriacu smolu, iní brúsili tesáky alebo sekery. Všetci netrpezliví ako strážni psi na reťazi, keď im vlk pred očami ovce drhne. Chceli útočiť, no Kastelán zakázal míňať strelivo, vylúčovať čípy a hádzať oštepy na slepo. Treba vyčkať, kým nepriateľ výjde spoza plameňov. Plamenie ho dobre kríly, Týčili sa k nebu ako oslepujúca hradba. Za nimi bola zradná, nepreniknutelná tma. Nevyjavila takmer ani jeden pohanský pohyb. Neistota skľúčovala ľudí úzkosťou, byčovala strachom. Preto už prvé gule, ktoré padli na hradné nádvory a prvé úlomky tehál a kamenia, ktoré zranili ľudí natisnutých na dvore, nahnali obľahnutým taký strach, že niektorí priam šaleli. A keď sa od ohnivých šípov chytili šopy a klady, mnohí stratili rozvahu a preklínali chvíľu, v ktorej sa dali zlákať do hradu. Radšej vraj mohli v pustých horách hladom zmierať, než tu zaživa zhorieť ako smolnice čo sa nepodarilo pokojnej rozvahe, vykonal zmetok. Ľudia začali utekať, spúšťať sa po povrazových rebríkoch do Slatiny. Chlapí s ťažkými batohmi alebo s truhlicami, ženy s menšími deťmi v plachetkách na chrbte. A všetci s balvanom strachu, či nespadnú, či je dolu plť, ktorá ich prevezie na druhý breh, lebo Slatina sa vzdúva a hučí ako divá. Najviac sa báli, či už aj tam nie sú Turci pohani našťastie neboli. Ako si neverili, že by sa obľahnutí tá diel osmelili. Hradné okná pri každom výbuchu tureckých diel úzkostlivo rinčali a zo stien sa zosípala omietka, no kastelánka sa ešte preberala v pokladoch. Vešala si na krk zlaté reťazky a pozerala sa do zrkadla. Snovala si plány, čo, kedy, pri akej príležitosti na seba navešia. Ukájala sa vidinami zlosti, ako budú pukať nielen meské panie vo zvolene, ale aj jej naduté krajanky, kremničanky. Ako budú očividne schnúť od závisti, že zrazu je bohatšia než ktorákoľvek z nich. Okolo polnoci jej zabúchal na dvere netrpezlivý muž. Utekaj, drahá, kým je čas, kým sú ešte na hradbách povrazové rebríky, kým nás Turci pohani celkom neobklúčia, so zopetnými rukami ju prosila, aby sa zachránila. Chvíľku na neho zlostne gánila a potom sa rozosmiala. <tototíky> Utekať, vravíš? Utekať? A toto? Vieš, čo je tu bohatstva? Nechaj ho, nepriniesie šťastie, prehovárali ju. Čest si si poškvrnila. Čest? Akúže som mala čest bez bohatstva? Bola som úbohejšia než tá najostatnejšia remeselníčka. Dobre teda, poddával sa zúfalo. Dám ti dvoch chlapov, nech ti to odnesú. Chlapov? Vary si rozum potratil? Utečú mi s tým. Neutečú, vyberiem najstatočnejších. Každý zabudne na statočnosť, keď sa dostane k takýmto pokladom. Nikomu neverím. Nikomu neverím, nikam nejdem. Tu zostanem a zostane so mnou aj ty. Si vojak, vieš sa brániť. Viem, drahá, ale proti presile z rozhovoru ich vyrušilo pachola chlapča, zemianský synček, ktorý sa na hrade zaúčal do pánskeho života a posluhoval pani Kastelánke. Dobehol celý vyľakaný. Už vraj myslel, že aj oni odišli, lebo už ani vojakov nie to na hrade. Prosil ich, aby ho vzali so sebou, aby ho tam nenechali. Utekaj, chlapče, utekaj aj ty, odprával ho kastelán. Tak sa mi marí, že už Turci nestrielajú, že sa cez rozválané hradby hrnú. Kastelánka však zdrapila chlapca za ruku a zaprisala ho, aby neušiel, aby zostala a urobil, čo mu prikáže. Neobanuješ, veď vieš, že so mnou vždy len dobre pochodíš. A prikázala mu, aby sa na skutku pobral dolu pod zámotskú bránu, pred zámocké dvere, a tam nech sa tvári, že plače. Turci mu neublížia. Takých chlapcov majú radi. A keď sa ho budú pýtať, kto je v rade, nech povie, že všetko ušlo, len on zostal. Pani prikázala, vydesené nepachoľa poslúchlo, aj keď sa mu dolu schodmi od strachu nohy podlamovali. Nezabudni, čo som ti povedala, zakričala za ním. Lebo ak sa pozabudneš a povieš na čo inšie, dám ti hlavu sťať. Sotva, že si ustrašené chlapča sadlo na schody, pred rozbitými zámockými dverami na nádvory zrevali prví Turci. Sám Bek ho zbadal a pribehlo k nemu. Chlapec! Chlapec! Pekný chlapec! Vrieskol, ako by bol našiel ten najväčší poklad. A hneď sa mu prihovár. Nepláč! Nič ti neurobíme. Pôjdeš s nami a raz aj ty budeš hrdinom, ako sme my. A teraz povedz, kde sú pána pani a kde majú poklady? Chlapča stiahlo plecia, akože o ničom nevie. Keď ho však viacerí obstali, viacerí nielen sa pýtali, ale vyhrážali, naľakalo sa. Nesmiem povedať, priznalo sa. Pani by ma dala stiať. Keď sa decku stiatni vyhrážajú, svitlo Begovi, iste nie sú ďaleko. V hrade sa skrývajú, na pokladoch sedia, bohatstvo strážia aby od chlapčata čo najviac sa vyzvedeli, znova s ním zaobchádzali milo ako so svojím. Polutovali ho, že má takých bezohľadných pánov, čo ho v boji von vyháňajú, ešte sa mojej smrťou vyhrážajú. Oni veru nie sú takí. Keď sa rozvidní, dajú mu konia a peniaze a môže ísť domov za rodičmi. Chlapča sa pomaly utíšilo. Tešilo sa na konia i na rodičov a od samej radosti ani na slová nestriehlo. Márne sa však Turci opreli do dverí hradnej veže. Pána pani ich zamkli na mnoho spádov. Boli nielenže zamknuté, ale aj hrubým železom obité. Nedali sa vyvaliť ani železnými kými preraziť. Strieľajte! Do veže strieľajte, prikázal napokon Bek svojim delostrelcom. Prvý raz strelili, vrch veže zvalili. Druhý raz strelili, kastelána zabili tretí raz strelili, ku kastelánke si cestu prekliesnili. Našli ju s vytrštenými očami sedieť na zemi a krčovite objímať batôštech z postelnej plachty. Od hrôzy celkom zošedivela, zmeravela. Nevykríkla, nepohla sa. Najprv sa jej naľakali. Bola ako mŕtvola, ktorá chodí mátať. Zavolali Bega. Beg pozrie na ňu, a hneď si je istý, že je živá. Strach prejde a potom bude z nej dobrá otrokyňa na tvrdú robotu. Už dávno nevidel takú mocnú ženu. Berte ju, prikázal rozhodne. Zdrapili ju za ruky a mykli. Chmatla batúšteka vstala, išla. Slovka nepovedala, okom do nikoho nezaprela, ako by v hlave nemala všetko pokope. V tom si bek všimne, že batúštek nie je pekný, buclatý, napchatý len šatstvom. Je v ňom čosi hranaté. Po trasiení ma Batúštek prehovorí rečou pokladov. Hneď prikazuje, aby jej ho vzali. Hej, ale si dali. Rozkričala sa, ako by im tisíc polníc pri samých ušiach zvrešťalo. V jednej ruke Batúštek, druhou nechtiskami do tváre, do očí. Ak sa jej dotknú, ruky hryzie, a hlavu priblížia, do uší zuby zasekáva. Naháňa im strach, aký naháňajú rozzúrení šialenci. Keď jej napokon zobrali ruky kliešťami svojich dlabísk, z vytrhnutého batôšteka vysypali sa prvé prstene. Perlové náhrdelníky zvíjali sa ako mladé hádence. Kastelánka náhle stratila všetok vzdor, hodila sa na zem a rozplakala sa ako malé bezmocné decko. Neberte mi to. To je moje, moje, zaprosila zúfalo. Celý život som túžila potom. Na čo žiť, ak mi to vezmete? Rozrehúňali sa. Na čo? Budeš nám slúžiť? Odviedli ju. Na miesto vyobliekaných pacholiac prevádzali ju otrhaní, neúctiví janičiari. A na miesto zlatých reťazí štrkotali jej na rukách železné putá. Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko.